V ďalšej časti sa pozrieme na brzdy, pretože brzdy sú tá najdôležitejšia vec na celom aute. A práve brzdy trápia najviac šoférov na STK. Pretože brzdy musia fungovať vždy na 100%. Na pretekoch môj tým kontroluje brzdy po každej etape a často ich aj meníme, pretože nie je priestor na chybu. Brzdy sú priorita číslo 1, lebo práve schopnosť zastaviť rozhoduje o bezpečnosti. Bežný vodič si v dennodennej prevádzke možno aj nevšimne, že brzdy sú stále v horšom a v horšom technickom stave, ale keď príde krízová situácia, potrebujete ich na 100%. A práve preto je STK taká dôležitá, pretože tam vám odborníci skontrolujú, či vaše brzdy fungujú správne. Technici na STK sú ako váš vlastný tím na Dakare. Kontrolujú všetko, čo si sami nevšimnete. Neberte STK ako otravnú formalitu, berte ju ako tím odborníkov, ktorý vám pomáha zostať v bezpečí.